Čo sa stane, keď 24 hodín nejete? Vaše telo spustí niečo úžasné. Poďme sa na to pozrieť. Prvá fáza 0 až 8 hodín. Prvých pár hodín telo stále čerpá energiu zo stravy. Hladina cukru v krvi je stabilná, ale potom druhá fáza 8 až 12 hodín. Po 8 hodinách sa inzulín znižuje a vaše telo začne využívať tuky ako palivo. Áno, práve teraz spalujete tuky. Tretia fáza 12 až 16 hodín. Telo prechádza do režimu autofágie. Bunky sa čistia a opravujú. Doslova sa zbavujete poškodených buniek. Štvrtá fáza 16 až 24 hodín. Mozog začína využívať ketóny, výsledkom je lepšia koncentrácia, jasnejšia myseľ a mentálna ostrosť. A to všetko len za 24 hodín. Skúste to a uvidíte to na sebe. Už ste niekedy držali pôst? Hoďte mi to do komentára. Ja som pôst držal 64 dní v Survivor Česko a Slovensko, kde som išiel viac ako 20 kg dole. Bolo to zaujímavé.